Zootropole. Prepáčte. Tu strážnik McHorn, máme tu 10:31. Beriem to. Strážnička Hobsová. Som mu v petách. Na pátranie dostala 2 dní. Musím preveriť značku. Flash tam patrí k najrýchlejším. Niečo potrebuješ, on to vybaví. Od tvorcov filmov. Počkať. To všetko sú leňochody? Čo vravíš, že ak je leňochod, tak nemôže byť rýchly? Flash, bleskovo bež. Rád sa vidím, kamoško. Tiež ťa vidím rád. Strážnička Judy Hobsová, ako sa máte? Ja sa mám Fajn? dobre. Čo Len vydrž. pre vás môže Dúfala som, že by ste nám mohli... urobiť No už, dúfala som, že by ste... dnes? Ja som dúfala, že by ste nám mohli preveriť značku. My sa vážne veľmi ponáhľame. Akú značku 29 T... chcete? 29 THD 03. 2 9 T THD 03. H D03. D 03. 0. Flash, chceš počuť nový vtip? Iste. Dobre. Ako sa hovorí trojhrbej ťave? Tak to neviem. Tehotná. Veľmi vtipné, veľmi vtipné. Nemohli by sme sa prosím sústrediť na... Hej. Počkať. Priscila, Áno. Flash? ako sa Nie. hovorí Trojhrbej ťave. tej Tehotná. Okej, super, troj chápeme. Prosím. hrbej? Zootropolis. Rýchlo, nech unikneme špičke. Je noc. Uvidíte v kinách 2016.